Něco povedz, Dušan. Toto byl hlas nejsilnějšího jelenia v Popradskom revíri. A to zatrubení byla výzva na súboj. To jsou útočné pokryky. Tento súboj v Ruji jsme nahrali v noci, ale museli jsme tam jít několikrát. To je svišť. To je svišť, to je fedliš. Pokračujeme na budúce. Bolo to pekné. Ďakujeme. Tak, Dušan sa nám už predviedol. Kto bude ďalší? Nič? Dušanov otec pracuje v rezervácii. Nedalo by sa tam za ním niekedy zajsť? Poviem ockovi. No to je výborný nápad. Dušan, ak bude otec súhlasiť. Jej, už prestalo pršať. Pôjdeme von, nie? Poviem ockovi, aby nám sem dal nejaké stromky. Spravíme si tu velikánsky let. A dáme si sem veveričky, srnky a kukučky. Pána Beka, to bude výhľad z okien. Nasadíme tu hady a jaštěrice. Hady nie. To radšej zajace. A každé ráno si sem zabehneme na huby. No to určitě. Tu skor budu raz figy, ale borové. A keď tam tu budu jazdit auta po trave, tak ani tě figy neporastu. Asi tu budou ťahat nějaké potruby, alebo kanál. A býváme tu už 3 měsíce, ale ještě nič nerozkopali. A, dobrý den, dobrý den. Tak to je dobré. Vy jste přišli vymeriavať to ihrisko. Ihrisko? Garáže, Uviko, garáže. Já jsem to tušil. Tak my se tu mordujeme úplně zbytočně. Tak kto mi to povolil? Nevím. Ihrisko. To nie je naša vec, nás sem poslali, to si musíte vybaviť inde. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak čo? Ako vám to ide? No tak ide, len trochu veľa detí. Áno, Mirka domov. Predstavte si, že tu na miesto ihriska budú garáže. Ale to asi niekto prišiel o rozum. Ale veď to je schválené, pani Kantorová. Ja o tom neviem. Vy ste domovník a nie nadriadený orgán. Ale bez súhlasu nájomníkov. Nie je škoda kúska tej zelene. Ja vás chápem, pani Javorčíková, ale musíte brať do úvahy aj národohospodársky efekt. Ušetrené pohonné hmoty a opotrebovanie automobilov. A zdravie detí, to nie je národohospodársky efekt. Len pozrite, čo sa tu nadreli. A vy im tu za to chcete postaviť garáže. Garáže? Tu? No veď na to si ešte posvietím. No, tak mi to prosím vás vysvetlite. Veď si minule povedali, že... Tu bude základný bod. Tak tuto nejaký bod nebude, ten bod si zoberte niekde inde. Čo nedá pracovať, pán inžinier, tak si to s tou paniou najprv vysvetlite a potom ma zavolajte rok. Maríte úradný výkon, pani Jurkovičová, tu zbytočne strácate čas. Áno, tak to si povieme ešte niekde inde, viete? Veď ja si to zistím, ako je to s tými garážami. Na iných miestach. Tak toto mi robíš schválenie.
Namiesto toho, aby si sa tu učila matematiku, chodíš na všelijaké zbytočné brigády. Čas sa dá využiť aj efektívnejšie. Pozri sa, čo všetko stihnem ja. Už som si všimla. Nikým v tom nezabrání. To nie je také isté. Si komik. Veď oni to majú povolené. Nič nie je stratené. Dušan má pravdu. A moja mama to tiež len tak nenechá. No a keď sa pridajú ostatní? Hamada a Tichý zvolajú schôdzu a presvedčia ich. No aj my sme nájomníci. Polonájomníci. Nás sa nikto nebude pýtať. Doma dostaneš pár poza uši a je to. Zbytočná strata času. Mali by sme sa na to vykašľať. Klubovňu máme, tak čo? Nech si tu pokojne postavia garáže. Vary sa nechcete vzdať. To je fakt. Zasa nejakú petíciu. Malerov som mal už dosť. Ja to vzdávam. Po 10 minút mi zatvárajú sámošku. A ja nemám ani chleba. Ani fuka. Tak príď k nám na večeru. Teda, ak máš rád brinzové halušky. Čau. Keby niečo, ide s tebou. Predstav si, že tá brigáda bola celkom zbytočná. Namiesto hriadok s kvetmi a ihriska tam predsa postavia garáže. Tak to presadili. Škoda, že ste tam nezasadili nejaké stromky. A kde ich vziať? Zadarmo nám ich nikde nedajú. Niečo by sa dalo dohodnúť so správou rezervácie. Keby ste prišli s oddielom na brigádu. To by už bolo asi neskoro. Neskoro? Práce je tam stále dosť. Môžete začať, hoci aj v piatok po obede. Otco, pustil by si sa do niečoho sám? Proti väčšine? Keby som bol presvedčený, že ide o správnu vec. Môžete ísť žalovať. Rýchlo to odnes naspäť. Tak švihom, švihom. A potom sa u mňa zastav. A sa panel puká. Puk? Kukuk. Ako u nás na chate. Ticho! Nepočujem. Beží len na tri válce. Šup.
Ale... Počujete? Ha? Krásný zvuk. Také kukačky ani já doma nemám. No. Ale bolo by ich treba napraviť. Pán Tichý. Počujete? Dobrý deň. Zvolajte na piatok brigádu, príde buldozer, dobre? Počujete to? Prosím? Koľko rokov tu žijem, ale kukučku som tu ešte nepočul. To znamená, že bude pekný deň. Hneď sa ide lepšie do práce však. No, keby tu bol kúsok parku, možno by aj ostala. Veď je tu miesta dosť, treba sa len dohodnúť. Deti zasa zvolajú brigádu, však pán inžinier. Tak kedy začnete kopať tie základy? Lebo tie kolíky tu už dlho neustrážia. Nebojte sa, piatok sa do toho pustí buldozer. Dobrý nápad. Takže v piatok tu začne vyčínať buldozer. S tým si poradíme. Dobrý deň. A kde sa tak ponáhľate? Na úrad, pretože na občianskom výbore mi poradili, že všetko, čo tu bude, závisí len od nás. Ticho. Dušan by vás chcel o niečo poprosiť. Niektorí to už viete. Týka sa to našeho domu. No tak ten je teda podarený. Chce mať novú slávu. Má celkom dobrý nápad. A čo my máme z ich domov spoločného? To už nie je záležitosť len ich domu, ale nás všetkých. Mám tu nejakú fúšku. Tak to vám poviem presne. Tamto naproti, kde sú tie kolíky. Mal som prísť po obede. Má to byť nejaká rýchlovka. Počkajte. Nejakého inžiniera Hamadu. Tak to je presne ono. Rozhrnúť to a pekne vyrovnať. Až tým kolíkom. Čo sa to robí?
Hádám bagrista. To je ale lotrovina. Jsou ponočné. Ale cez deň? S kým? A jsou hluchý jako peň. Tak toto má byť výkop. Já by som do toho kopol. Teraz aby sme na sobotu zavolali brigádu. Na sobotu? To už budem dávno na chate. To bol gol. Garáže ste balili oči ako balón. Fakt, ale Ladvinka zabojila. No ale čo, nakoniec tie garáže aj tak postavia. Kamara to nie tak vie. Ale ani mama. Len čo zistí, ako to vlastne s tými garážami je. A zraz nebudeme na trávniku, pustia sa do toho aj koho. No, to je fakt. Mali by sme niečo podniknúť. No, ale... Počkajte, ide Dušan. Ahojte. Je to Maler. Čo? Keď sa to otec dozvie, čo som to povedala? Veľa času nám nezostáva. Iba do soboty. Musíme si rozdeliť úlohy. Vieš, pri plávaní je najdôležitejšie dýchanie. A potom začneme trénovať nohy s doskou. Prepáč, ale ja už musím ísť. Tak ahoj. Ahoj. To vedie. Ale Mela. Musíme to stihnúť. Jasné. Ty budú zízať. Mne sa to ale nezdá. Prečo sa teraz nezdáme? Čo sa deje? Keď máš rande sobotu, tak mu povedz, že až o 6. Tak čo? Raptuja mu. Ako to ide? Dobre. Len keby tak nebolel chrbát. To nič. O chvíľu končíme. Ešte týchto 50 kusov. A budete mať vysadených 1000 stromčekov, a? Za tých pár hodín je to naozaj pekný výkon. To by som teda nepovedal, že to je taká drina. Najhoršie je, že za 5 rokov sem prídu nejakí mestskí mamľasi a tie najkrajšie si vyknú na vianočný stromček. To máš pravdu. Pretože lesní škodcovia to nie sú len zvieratá. Mal by sa dookolo natiahnuť drôt a pustí do neho najmenej 120 voltov. Ty náš malý Edison. Pozrite, sokol myšiar. Čaká na kľud. Keď niečo zbadá, rýchlo sa spustí na zem. Už je fuč. Mrňo, hák! Kde? Jo, ty slepú. Mrňo, pusť ho. Už aj ho pusť. Je užitočný a chránený. Chcel som ho len zohrať, celo sa triasol od zimy. Počkaj, kým sa pristahuj. Potom sa budeme raz kamarát. Hej. Nemôže to ublížiť. Vy sa sem budete sťahovať? Asi nie, ale Mrňo by chcel. To by si sa schodil do inej školy však. Ale zase bývať v lese, v horárni, to by sa mi páčilo. Poďte, dorazíme to. To by bolo na figu, teraz, keď sme sa skamarátili. Musíme dokončiť ešte ten turbolet. Ja mám nápad. Čo keby sme si tu vzali patronát a chodili sem s odielom? Strážiť stromky a tak. To je dobrý nápad. Vidíš? Tento posledný. Budeme ošetrovať a strážiť spolu. Je náš. Chcel by som sa vám poďakovať za vašu dnešnú brigádu u nás v rezervácii a za prísľub, že nám budete aj ďalej pomáhať. So súdružkou Triednou a s Ivanom sme sa dohovorili a máme pre vás taký návrh. Blížia sa prázdniny. Vy by ste nám týždeň v našej rezervácii pomáhali a my vás za to na týždeň pozývame do Tatier. Súhlasíte? Dušan a Miško vás po svojom bývalom kráľovstve prevedú. A za dnešnú brigádu každý z vás dostane 3 sadenice stromkov. A kedy? Kedy? Zajtra ráno ich privezieme pred náš dom. Dobrý deň. Čauko. No. Veľa nás tu veru nie je. Väčšinou zase len deti. To viete. Keď ide o garáže. Veď práve prečo.
by tu mali být. Dobrý den, tak čo? Kde začneme? Co, jdeme na to? No, no, jen se tak nenáhlíte, susedka. O chvíli je tu bager. No a těch pár javěk bager? To zvládneme aj rukami. Je objednaný. Prečo to nebudeme základy kopat rukami? Aké základy? Čo na garáže. A kto vám... Kto povedal, že tuto budú garáže? Tu nejaké nebudú. A vám to kto povedal? Vlastný rozum, ktorý vy nemáte, viete? No, vám ide o vaše pohodlie, pravda. A tie autiaky majú hniť vonku? Tak ja vám poviem, čo som zistila. Pozrite sa. Pozrite sa. 300 metrov odtiaľto budú centrálne garáže ako hron do roka. Čo? A to vy neviete? Nie. Do roka. To nevieme. Ale inžinier Hamada áno. Že by vám to bol zatajil? Vlastne je to len kúsok. Tak tie naše peniaze na garáže boli zbytočne vyhodené. Myslel som si, že Hamada to má dobre vyrátané. To určite, ale hlavne pre seba. To určite. To nám bude musieť pekne vysvetliť. A už vám ide. Tamto. Robo, poď, ideme do Robo. Tak ideme na to. To bude moje borovica. Druhá, hovorím, že som tam išiel, oni mi to podpísali, tak keď ho podpísali, tak ste vedeli, že 13, že sa to vybaví. Poďte, je to od vás milé, že ste prišli deťom pomôcť. Ale čo s tým Barkom? S tým sa nedá už nič robiť. Ale dá. Práve privážajú stromky. Prepáčte, že ideme neskôr, ale pokazilo sa nám plynové lanko. Museli sme ho ochrániť. Tak čo je? Vyhrali sme, pozri. Tam všade budú stromky. No vidíš. Zbytočné. Kde sú lúky? Zbytočné. Kde sú stromy? Zbytočné. Kde sú lesy? Zbytočné. Tam je všetko zbytočné. Kde sú ptáci? Zbytoční. Kde je potok? Zbytočný. Kde je trávnik? Zbytočný. Tam sme aj my zbytoční. Zbytočný, zbytočná, zbytočné, zbytočné. Zbytočný, zbytočná, zbytočné, zbytočné. Vyčerpníme zo slovníka toto smutné slovo. Nekumujme zo života všetko sviatočné. Ak nechceme mať tu na vždy veľké betónovo. Zbytočný, zbytočná, zbytočné, zbytočné. Zbytočný, zbytočná, zbytočné, zbytočné. Thank you.
Pěkné. No, až na to počasie sa nám to vydarilo, nie? A najmä to s tými stromkami. Ak sa o ne budete starať, tak o pár rokov tu môžeme mať taký výhľad, ako keby sme bývali v hájovni. Ahoj, ty si prišiel za mnou? Len na chvíľku, mám preteky. S tou saunou budú len patáli. V susednom dobe už postaví. Spoločne. Má slúžiť celému nášmu bloku. Znovu do práce. Mne manžel písal, že sa vráti až na konci prázdna. Škoda, lebo si ho Pálo veľa neužije. Tak to sa vám vydarilo. Ten nápad s tými stromkami bol výborný. Ale predseda občianskeho výboru ochorel a mám tu jeho prejav. Ja som si zabudol doma okuliare. Ja tiež nemám okuliare. Ale niekto to musí pre... A vy máte. Pán inžinier. Vážené súdružky a súdruhovia, milí spoluobčania. Ďakujem vám za vykonanú prácu a za krásne predpoludnie. A odovzdávam slovo súdruhovi inžinierovi Hamadovi, ktorý má pre vás prejav. Vážení spoluobčania, sme mladé sídlisko. Bývajú tu väčšinou mladí ľudia a deti, ktorí tu vyrastajú takisto ako stromy. Thank you.